Čaute, tu Tommy. No, takto. Robíme jedno EGR-ko, čistíme na jednej Toyotke. Toto je ono, to je EGR chladič. V ďalšom záberu vidíte, ako to bolo, lebo na to som robil video v podstate len záber z toho, že aké to bolo riňavé. Čiže keď vydržíš do konca, uvidíš aj v podstate to, jak to bolo riňavé a aké to je teraz. Teraz to je takto. Takto. Kolega ešte čistí totony. Čiže tak. Budú nové tesnenia, nové šrubky, veci, všetko, čo tomu treba. Rieši sa aj sanie, aj také tieto ostatné veci. A tak no. Ukážem hneď, jak to vyzerá, keď to je už čisté. Deda Marko. No, čiže vyzerá to takto. Je to prechodné. Veľmi blbo sa do toho svieti z druhej strany, neviem vám ukázať všetky tieto linky, že sú prechodné. Ale je to prechodné, je to čisté. A tak. Skúšame to s tým, že dáme baterku z druhej strany a vysvietíme si to. Takže sleduj video do konca, aby si videl, ako to vyzeralo. Zatiaľ čauko.